Volám sa Miroslava Gavúrová. Spolok Pincičanky vznikol v januári roku 2015 a aj keď nemá teda dlhú tradíciu, mohol nadviazať na niekoľko desaťročné pôsobenie folkloristickej družiny Jozefa Kolarčíka, ktorá v obci Pintice pôsobila práve pod vedením Jozefa Kolarčíka a zachovala mnoho krásnych tradícií a zvykov, z ktorých jeden sme vám prišli predstaviť aj dnes sem do Kysača. Prijali sme pozvanie pána Vladimíra Medveďa, ktorý nadviazal najprv takú osobnú družbu a vybral si manželku z Fintíc a potom nás pozval na zajtrajší festival do nedalekého Aradača. My sme veľmi radi toto jeho pozvanie prijali a samozrejme radi sme zavítali aj k vám do Kysača. A dnes sme vám chceli predstaviť tradíciu stavania májov, ktorá sa vo Finticiach odohrávala za každým na Turíce v miestnom nárečí na Rusadle. Z toho pochádza aj názov stavanie mája na Rusadle. A my sme tento rok postavili obecný máj a 17 metrový na nádvorí Fintického kaštieľa. Naši chlapi z mužskej speváckej skupiny Čomovare nám tak ako každý rok postavili tento obecný máj. A pri tejto príležitosti sme my, ženy zo spolku Pincičanky, odohrali dramatizáciu rozhlasovej hry Jozefa Kolarčíka Stavanie májov, ktorú vám predvedieme aj dnes pred kysackým publikom a zajtra v trošku takej skrátenej verzii v Aradači na festivale. Táto tradícia mapuje taký pekný zvyk, keď mládenec dával najavo svoju náklonnosť dievčaťu práve prostredníctvom pekne ozdobeného mája, zvyčajne briesky, ktorú jej postavil pri bráne do dvora. Naša hra pozostáva z troch dejstiev, nie je to len teda hovorené slovo, ale do toho vstupujú aj speváčky so svojimi vstupmi a takisto je tam aj nejaké sprievodné moderátorské slovo. Keďže sme spolok žien, tak jednotlivé roly v divadle Stavanie mája hrajú ženy, výlučne ženy, teda odohrajú aj mužské roly a o to viacej dúfame, že bude zábavy. Samozrejme, sme veľmi radi, že sme toto pozvanie dostali, keďže vlastne ide o naše prvé medzinárodné vystúpenie, takže dúfame, že nesklameme a že trošku budeme šíriť dobré meno Fintíc aj vo svete. Rumujú. Ale či sa počujú, vieš? Počuje, dobre, pekne sa počujú. No, čo ty na to pripravujú? No, dajte bližšie. Môj, však tu je horúco už. Že by taký krátky vaše nebolo naše nečie, ale tam za dožu. A tu ho je ešte. A keby ste nikdy... Vládko, ja nemôžem dať hudbu sluch. Lebo... Týchto, no. Ja môžem dať harmoniku... Hej, lečo je nebola. Alebo, že by sme dali ten mikrofon ostrovať na svoju. Nie, nie, a vážené publikum. Mene kultúrneho centra Kysáč srdečne by som dnes privítal našich drahých hostí do Slovenska z obce Fintice a to je spolok Fintičanky. Obec Fintice sa nachádza 8 km od mesta Prešova a má 2000 obyvateľov. Fintice a Kysáč spája aj podobná minulosť, tak ako Kyš Ača, dnešný Kysáč, ktorý sa prvýkrát na mape zjavil v 13. storočí, tak aj obec Fintice bola v 13. storočí obec osadou kráľovských strážov hraníc, taktiež ako Kysáč. Spolok Fintičanky vznikol s cieľom združovať ženy, ktoré sa chcú podieľať na kultúrnom zveraďovaní
života obce Pincice a zachovávať miestne tradície. Pincičanky sú dnes poprvýkrát v Srbsku, v zahraničí. Predstavia sa nám celovečerným programom Stavenie mája na Ruslande. Poprosím veľký aplauz pre našich hostí. Poprosím sa, aby ste vytvorili podcasty pri celovečernom programe. Teraz by som vyvolal pani Miroslavu Gavurovú, moderátorku Pincičanky. Vážené kysacké publikum, milí naši hostitelia, je mi cťou prihovoriť sa vám dnes v mene spolku Pincičanky, ktorý prijal pozvanie pána Vladimíra Medvedia a zavítal k vám do Kysača. Z jeho iniciatívy by sme chceli nadviazať spoluprácu a tak povediať družbu medzi našim spolkom a vašimi folkloristickými združeniami. A ako možno dobre viete, pán Medved na to išiel veľmi prezieravo, keďže najprv nadviazal takú osobnú spoluprácu so svojou manželkou, ktorú si vybral práve z Fintic. No a napokon to rozvinul a pozval aj nás na zajtrajší festival do nedalekého Aradača. Tak ako zajtra, aj dnes by sme sa vám chceli predstaviť takým pekným zvykom, ktorý sme realizovali aj tento rok na nádvorí Pitického Kašina na chlapi z mužskej speváckej skupiny Čomovare, čo je prezývka Pitičanov, postavili krásny 17-metrový máj, ide teda o tradíciu stávania májov na Rusave. Máje sa totiž podľa dávnej tradície stávali práve na Turíce, ktoré v miestnom nárečí nazývame Rusavie. Bolo to súčasťou oslav pohanského boha Túra. Ale prípravy na stavanie májov už začali o mnoho skôr. Už dávnejšie dievča odkazovalo mládencovi: postav, že mi milý, postav, že mi ten maj, že by ho uvidel ej celý široký kraj. Dúfala totiž, že ju mládenec nesklame, tak ako nesklamala ani ona jeho. Čekám ja eštočku, čekám tého maja, jak som každý večer na tebe čekala. A tak mládencovi neostávalo nič iné, len vybrať sa do lesa a vybrať peknú briesku na maj, aby sa v nedeľu ráno na Turíce pri bránach zabereli pekne ozdobené briesky máje. Ale ani dievčatá vtedy nezahádali a išli na trávu, aby odvietli pozornosť mládencov. Odvietli pozornosť hánikov od lesa, kde hubali mládenci máje. Len či takýto zhovievavý bude aj náš hájnik. Aby ste si možno všimli, tak v tých slovách, ktoré som citovala z piesní nášho predstavenia, niektorým ste možno neporozumeli, keďže tá rozhlasová hra je zachytená v šarištine, preto na tomto mieste sľubujeme, že ak náhodou niektorým slovám neporozumiete, tak vám ich po predstavení dovysvetľujeme. A tieto nádherné zvyky zachytil práve Jozef Kolarčík, ktorý viedol dlhé 10 ročia vo Finticiach folkloristickú družinu, na tradíciu, ktorej náš spolok Fincičanky nadväzuje. Ako vidíte, speváčky zo spolku Fincičanky a herečky sú už pripravené, kulisy sú na svojich miestach a mne neostáva nič iné, len v mene spolku Fincičanky vás srdečne privítať na predstavení Stavanie mája na Rusadle. Dobrý večer, pán inžinier. A oni neškaračili vás porožis. Dobrý večer aj vám, pán hajník. Vy vám v meste nie, ako vy odtiaľto na 100 krokov. Áne, reku, prišiel som. Kúknuť do tvého lesa, či to tie bytanci, farobci, dáco neporobili. To vy myslíte v rezi všakže. Hej, boj, keby ste na nej šedzel, vám ju spod zadku ukradnú. Len nech prídu, horko na to doplatia. Hej, tam my nemôžeme pri každej breže stávať.
Nie, nie, prídu, vystrelíme, zastrašíme a tak sa rozutekajú, že ani v dole v dedine sa nezastavia. Á, pán inžinier, to ja kúkam, že oni nie z našeho kraja. Bo keby boli zo Šariša, tak by znali, že to te parobci, skádzivejžmu, ale Maja muša mať, bo to te dzívky im do tých hlavov nahúča, že Maja chce mať, a jej budze prika púrke stať. To je pretulica, mi všakže. Hej, hej, ale u nás ten to víme na Rusáde. Rozumiem, rozumiem. Počuj? Ozaro? Rohaj. Zeleni majú drevoru baju, zeleni majú drevoru baju, až do valalu trysky padajú, až do valalu trysky padajú. Za to šum nešpívajú, ešte iný slova rozumec. Aha, pokúčam. Jak žihadlo.
taká osa, krev a mlíko. A pani Horánka, aj nezvíte, že to bola krásna dievka. To vám poviem, to sa mi ona povedala, to bolo jak svatý obrázek pre mňa. Povedala, chce Maja, ja jej to ani z Maja. Takého, že mu nebola roveň v celý Malare, ani v širokej okolici. Vtedy nebranili Brezinichina, čakže? Hej, nebranili, branili, zakazovali. Ale môj maj bol už dávno týdeň pred úsadami odložený v Žice. A potom mohol Leštík Hajtovom celý deň i celú noc strážiť za tmi dvoje v kontácii. Ó, pravdu máte, no viete čo? Už sa blíži polnoc. Počas toj mesa ľudia ako priťahuje aj nevedomo. Ach, tá dajce kultúria, že keď dávajú, tam treba brať a keď bijú, tam ucekať, tá daj Bože! No, múdrejšie je stas. Ach, tak poďme, bo to nič už nevarbujeme. Nezriedka pomáhal pri stávaní Mája aj otec dievky a matka potom s dcérou do ňoho ráno dopiecali, aby im vyjavil meno mládenca, ktorý dievke Máj postavil. Ale otec nechcel prezradiť ani zásvet. Lenže ženy do ňoho toľko dopiecali, že otec napokon povedal na toho mládenca, ktorý sa dcére akurát nepáčil. No, bolo pritom veľa veselosti. Len či toľko veselosti bude aj pri stávaní Mája v našom divadle. Hneď to zistíme. Dávaj, dávaj, dávaj. Ho, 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 ho,
chlapce, ja slúcham, že troška troška stúka jak položnica. Preto či netreba ucekať z kubáru? Joj, bláještico! Tam, babaše, babi, aby chlapi, no chlapi, dajme ho ešte raz, prosím, bolka ešte. No, stojí, stojí, no. Jaký by ho vycirkľoval, jakú má rovnú kytajku? Co povedz sa, diktáru? Páčiš nám naša robota? Šumný mali. Veľký maja, skáci ste ho dorvali. Joj, pán Richter, toto len my trojmi známe a nikto vecej. Zurbarského či šedackého? Tam taký maje, nerožku. Tá vtedy z panského. To nie, však tam bú hajtro s inžimírom šedzeli, tam zedy. Ale, pán Richter, držte ten maj len vyroz, len keď še vám páči. Budze z neho porádny dýšel, a ešte še i zvýši, šumný chvalátek, páči še mi. Ale vám vám ho budze zavídzeť. Ja mojej dojke šadne priznam, že som im rovi Maja pomohol postaviť. Dala by mi. Však ani ja svoj žoske nič nepoviem. Tak Maju stojí a na rado sebe mi píme i zašpívajme. Im ruši, tak so priníz. Joj, Bori, to bol som všetko, to nebori. Tu je pre kamarátov. Dajme sebe. Horšie to však bolo v dome, kde dievke Máj nikto nepostavil.
Otec chodil zachmúrený, matka sa zožierala, dcéra mala vyplakané oči. Kiež by aj ona mohla v kostole tak pyšne stáť ako ostatné dievky, ktoré mali brezu pri bráne postavenú. Mladenec sa síce vyhováral, že nebolo mi kedy, nebolo mi času odbehnúť po maja ku panskému lesu. Dievča sa však nedalo utešiť. Už rusadle zešli, ja maja nemala, veľa jaše hanby veľkej dočkala. Veď napokon poďme sa pozrieť, ako sa s touto galibou vyrovná Helenka v našom divadle. Odmenúc po maja, odmenúc po maja, ku panskému lesu.
za trojčíka pôde stať za Maja Tadlimacu. Čak to druhý raz dobre. Nestarať sa še nič, na druhého sádne už i my budeme mať pri kapelke Maja, bo i ja budem taká múdra a sebe dovtedy dobre na jakého parovka, co mi ho postaví. Tak, tak, detko moja, o rok budem inakší. Ideš ke na tú svehu to reli, že inži mi nebudeš trochať, ale vydať tie dokatky na Maja, keď ho bude treba. Ja znám, to še od ich teraz robil, znalo všetko, že za to som obecným bulgárom a prišažníkom. Ale musím byť cicho, preto tie vaše jazyky. Hej, a púta, vy si chce. Ja znám, ja ty znám. Bo to tie mladé inžiniere všetky jednaké. Mladé a pajetné. No to je moc cicho. Bo ak všetko mladé doznajú zážno väžňu, a kto zná, keby ďabal na poštu. Co neviem, v máli zakáže, ale o paličku dreva bude ťažko. Ale však my nič nepovíme. Hej, starý šamu, že tu len doma okolo stola doma rame, lenže by ozaj tak nebolo, že ty v skorej vkačme veši vykrebeš. No to bože, daj, že by to tie druhé rozsady boli vešové. Bo znáte, že ja Maja do lesa ukradnosť nepôjdem a svoje dzivce nepostavím ja. Hej, ja minulého roku starý ličko. Jeho dzivky nemal to postaviť, staršie haňdo, tak po noci stavil sám. No a potom by hlinky čas zahodil. I som na nás dovolil. Toto už na mojej hlave, starý. O rok tu bude stať taký majk, že ho bude vidno. I zo skele meša, i zo šedzi karta. A ty budeš mohol, jak porabí gazda, pri kapurke stať, s druhýma gazdami še dohľadať, a naša hlinka v kostele rovno hlavu trímať. Ach, mamičko, vy šo tak staráce. Trebalo nám teho hrichu. Netrebalo, mamičko, ja netrebalo. No to je najbudze, jak vybaví zrobiť sa. Už rúsa detešti, maj môj odložený. Ďakujeme preto ešte raz za vaše srdečné prijatie.
a dúfame, že vám tú vašu pohostinnosť budeme môcť odplatiť už čoskoro, aspoň niektorým z vás, v auguste, keď váš mládežnický súbor Bretelno prijal pozvanie Cičaniek a obce Vintice na každoročnú súťaž Finta v Kotlíku, súťaž vo varení jedla. Nech sa páči, môžu ho sprevádzať aj ostatní Kysačania. Takže ja by som na tomto mieste odozdala ešte slovo pani starostke a takisto by som chcela pozvať na pódium vášho pána starostu, pána Miloslava Chrťana. Ak teda môžem poprosiť. Dobrý večer. Vážení prítomní, dovolte, aby som sa menej občanov Vintíc poďakovala za veľké prijatie a za to, že ste nám umožnili vystúpiť s týmto našim programom. Srdečne vás pozývam do Vintíc. Je to prekrásna dedina, pod úpetím stráža a bude sa vám tam určite páčiť. Takže ešte raz ďakujem a chcem sa ešte osobitne poďakovať pánu starostovi. Ďakujem vám. Chcem vás všetkých srdečne vítať v našom Kysáči. Už ako som pred hodinou vás privítal, taktiež vás teraz vítam a ďakujem vám na tomto peknom programe a chcem vám požehnať príjemný pobyt v našom Kysáči. Ďakujem. Vladimírovi Medveďovi, bez ktorého by nič tohto nebolo. Ďakujem ešte raz všetkým aj divákom, ktorí prišli takto pozornosť.